Na jednom zo svojich spoločných podujatí sa v piatok 4. októbra stretli členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči. Po roku ich opäť spojili tradičné a obľúbené športové hry. Úvodných niekoľko slov k organizácii podujatia zaznelo z úst predsedničky Violy Kvašnevskej. Účastníkom potom odovzdal pozdravy v mene mesta Holíč vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. I napriek určitému fyzickému handicapu sa prítomní seniori pustili do súťaženia s viditeľným nadšením a chuťou. O radosť z pohybu a zábavu zo súťaženia sa Holíčania podelili aj so svojimi priateľmi z partnerskej základnej organizácie číslo 2 Zväzu zdravotne postihnutých občanov z Hodonína, ktorých na toto podujatie každoročne pozývajú. Tradičné disciplíny preverili zručnosť a najmä presnú mušku súťažiacich. Dosiahnuté výsledky a získané body rozhodli o konečnom poradí. Tých najúspešnejších organizátori odmenili vecnými cenami. Príjemne prežité chvíle v priateľskej atmosfére si potom všetci mohli užiť až do neskorého popoludnia aj pri pesničkách s heligónkou Ladislava Michálka.